Dobrý deň, volám sa Peter Šima, som Google certifikovaným trénerom pre neziskové organizácie a taktiež som zakladateľom a konzultantom online marketingovej agentúry pre neziskové organizácie EBAUX Digital. Spolu s Grow with Google sme si pre vás pripravili sériu videí, v ktorých sa podrobnejšie pozrieme na jednotlivé produkty, ktoré môžete získať v rámci programu Google pre neziskové organizácie. Dnes sa pozrieme bližšie na program Google Ad Grants. Predstavíme si tento program, povieme si, ako tento program môžete získať, aké v rámci neho sú pravidlá, ktoré, ktoré teda musíte dodržiavať a ukážeme si takisto, ako vytvoriť prvú kampaň v rámci vášho nového Google Ad účtu. V prvom rade, čo to Google Ad Grants vlastne je? Pre tých z vás, ktorí už majú účet Google pre organizácie, možno viete, že v rámci tohto programu máte prístup k štyrom programom. A, a program Google Ad je práve jedným z týchto štyroch programov. To, ako získať Google, účet Google pre organizácie, sme si, sme si, už predstavili vo videu, ktoré na tomto kanále takisto môžete nájsť. Poďme teda k tomu o programu Google Ad Grants. by som o tom povedal toľko, že jedná sa vlastne o program, ktorý teda Google sprístupnil v roku 2003 v Spojených štátoch, následne v roku 2015 tento program bol otvorený aj pre Slovensko a pre Česku republiku. Tento program spočíva v tom, že organizácie, ktoré sa so roňho kvalifikujú, získavajú reklamný kredit vo výške až 10 000 dolárov mesačne, pričom tento kredit môžu využiť v rámci inzercie Google. Je podstatné povedať to, že tento kredit je možné použiť iba na vyhľadávacie kampane, to znamená na textové reklamy, ktoré sa zobrazia v rámci výsledkov vyhľadávania Google. A nejaké kľúčové informácie o tom, čo v rámci tohto programu získavate. Ako som spomenul pred chvíľou, získavate teda reklamný kredit. Je podstatné povedať to, že tento reklamný kredit je poskytovaný po neobmedzenú dobu. To znamená, program nie je obmedzený ani časovo, ani celkovou výškou prostriedkov, ktoré môžete v vašich kampaniách využiť. Jediné obmedzenie je také, respektíve sú tam určité podmienky a pravidlá, ktoré musíte splňať, ale pokiaľ tieto pravidlá kontinuálne splňate, tento program môžete doslova využívať niekoľko najbližších rokov. Ako som už tiež spomínal, reklamný rozpočet je poskytovaný o výške 10 tisíc dolárov mesačne, alebo teda 329 dolárov denne. Čo je ešte možno tiež podstatné spomenúť, že, že každá právna entita má nárok na svoj vlastný grant. To znamená, ak vaša nezisková organizácia má viacero právnych entít, každá z nich môže získať vlastný grant. Um, a takisto, na čo sa treba pripraviť, je to, že celý program je teda v amerických dolároch. To znamená, všetky rozpočty, všetky cenové ponuky a tak ďalej uvidíte v amerických dolároch. Je to technická vec, ktorá, ktorá je nejakým spôsobom historicky podmienená. No, ako takáto reklama vyzerá? Ja tu mám príklad z výsledkov vyhľadávania Google na Slovensku. V tom rámiku vlastne vidíte, ako tá reklama vyzerá. To znamená, je to, je to text, ktorý sa zobrazí vtedy, kedy vyhľadávate určité kľúčové slovo. V rámci tohto systému AdGrant, respektíve Google Ads, si práve vy definujete, na aké kľúčové slova chcete, aby sa vaša reklama zobrazovala a takisto si túto reklamu vytvárate. To znamená, na rozdielne kľúčové slova si vytvárate rozdielne reklamné texty a takisto máte možnosť nastaviť, kam táto reklama bude smerovať tými slovami, kam človek po kliknutí na reklamu bude nasmerovaný na čo je možné tento grant využiť? Ja som, ja som, tu uvedol niekoľko takých najčastejších scenárov. Na Slovensku veľmi populárna téma 2% zdaní, ktoré tam neziskové organizácie získavajú. Samozrejme, pokiaľ získate Google Ad Grants, môžete práve pripraviť kampaň na takéto kľúčové slova. To znamená osloviť ľudí vtedy, kedy napríklad vyhľadávajú informácie o daňových priznaní, ohľadne, ohľadne príjimateľov, 2% zdaní a podobne. Môžete zobraziť reklamu a snažiť sa ich teda nasmerovať na informácie k, k darovaniu 2% vašej organizácii. To je taký veľmi častý scenár. Okrem toho je možné reklamu takisto nastaviť na mnohé iné témy. Môžete prostredníctvom tejto reklamy osloviť napríklad nových dobrovoľníkov, môžete promovať váš obsah, Môžete napríklad oslovať ľudí, ktorí majú záujem o, o nejaké darcovstvo, či už pravidelné alebo jednorazové a podobne. Sú tu určité scenáre alebo určité okruhy kľúčových slov, ktoré nie je možné promovať. Jedná sa napríklad o slova, o brandové slova, ktoré patria napríklad konkurencii, alebo sú to príliš všeobecné, jednoslovné kľúčové slova. Takisto nie je možné v rámci programu Google AdGrants robiť retargetingové kampanie, teda za len na ľudí, ktorí na vašej stránke minulosti boli. A takisto nie je možné používať iné ako textové reklamné formáty, to znamená banerové reklamy, videoreklamy a podobne. Nie je možné spúšťať v rámci Google AdGrants účtu. Pravidlá v rámci programu teda Google AdGrants prebieha každomesačná automatická kontrola. V rámci tejto kontroly Google automaticky audituje všetky účty, ktoré v rámci programu Google Ad sú aktívne a, pozerá sa na niekoľko pravidiel. Váš účet tieto pravidla musí kontinuálne každomesačne splňať. V opačnom prípade ste na porušenie týchto pravidiel upozornení a máte čas prakticky do konca toho kalendárneho mesiaca, aby ste tento problém opravili. Pokiaľ k náprave nedôjde, následujúci kalendárny mesiac váš účet môže byť deaktivovaný. Tá deaktivácia nie je konečná, je možné váš účet opätovne reaktivovať a, a v podstate pripravujem pre vás video, ktoré sa bude špeciálne venovať pravidlám a, a riešeniu deaktivácie, kde nájdete postup, ako takúto situáciu riešiť. Um, Pravdepodobne sa pýtate, aké tie pravidlá sú. Um, my by sme vám radi predstavili takých 5 najdôležitejších pravidiel a zároveň 5 najčastejších uh, problémov, respektíve dôvodov deaktivácie. V prvom rade sa jedná o minimálnu mieru prekliku, ktorá musí byť každomesačne na úrovni minimálne 5 uh, Ďalej je tam pravidlo, ktoré sa týka kľúčových slov, ktoré hovorí to, že vo vašom účte nemôžu byť príliš všeobecné kľúčové slova uh, a takisto nemôžu byť jednoslovné kľúčové slova. Aby som uvedol príklad, napríklad pri tých 2% môžete celiť na slovné spojenie darovanie 2%, ale napríklad iba 2%, ak máte to percento vyjadrené symbolom, nie slovom, keďže v tom slove nie je medzera, jedná sa o jednoslovné slovo a takéto slovo same o sebe v účte nemôžete mať. Ďalej sa jedná o štruktúru účtu. To znamená, že váš účet musí mať minimálne niekoľko reklamných skupín a v každej reklamnej skupine musí byť niekoľko reklám. Opäť uvedeme si príklady v následujúcom videu, ktoré sa vyslovne týka týchto, týchto pravidel. No a v neposlednom rade je potrebné nastaviť meranie konverzií. Na toto sa pozrieme takisto detálnejšie neskôr. Ako s programom Google AdGrants začať? Samozrejme prvým krokom je získanie účtu Google pre neziskové organizácie. K tomu tam to máme takisto osobitné video, kde vám vysvetlíme, ako tento účet získať, ako si produkt Google Adresse aktivovať. Počas tej aktivácie, respektíve keď vaša aktivácia bude schválená, získate e-mail, ktorý potvrdzuje to, že ste do účtu boli prijatí a takisto spolu s týmto e-mailom obdržíte vlastne pozvánku do vášho novo vytvoreného Google Ads účtu. Tento účet pre vytvorí Google a vám ako administrátorovi zašle pozvánku. Vy tú pozvánku musíte schváliť. takisto vám zašlu druhý e-mail, ktorý bude pozvánka do tzv. platobného profilu. Jedná sa o technickú vec, ale opäť je potrebné aj tento druhý e-mail vlastne schváliť a stať sa administrátorom formálne do toto platobného profilu. Samozrejme, k žiadnym platbám nedochádza na sa o technickú aktivačnú vec. Ten e-mail, ktorý potvrdzuje to, že ste do účtu boli prijatí, vyzerá asi takto. Ako vidíte, sú tam tri body a práve ten tretí bodom je prihlásenie sa do účtu. Stačí, ak na tieto linky kliknete, prihláste sa do účtu a v podstate od toho momentu máte účet aktívny a môžete ho začať využívať. Ja osobne odporúčam ešte predtým, ako si vytvoríte prvú kampaň, urobiť tzv. úvodnú kontrolu. Tým myslím to, že v rámci rozhrania Google Ads odporúčam kliknúť na tlačidlo billing, alebo teda fakturácia pre tých zda, z vás, ktorí to majú po slovensky. A práve v, tomto, v tejto časti by ste mali vidieť niečo takéto. Inými slovami, mali by ste vidieť, že tento účet nie je fakturovaný, čo v princípe znamená, že sa jedná o Google AdGrants účet. Tuto úvodnú kontrolu je podľa môjho názoru potrebné robiť preto, pretože rozhodne Google Ads pre AdGrants účty a pre klasické komerčné účty je totožné. A, a mohlo by sa vám stať, že sa omylom prihlásite do, do komerčného účtu a, a, po vytvorení prvej kampane by vám vystala teda povinnosť uhrádzať reklamný kredit. Preto ešte predtým, ako vytvoríte prvú kampaň, odporúčam vám ísť do tej sekcie fakturácia a overiť, či sa skutočne jedná o účet, ktorý bol aktivovaný na Google AdGrants. Ako vytvoriť prvú kampaň, jedná sa o praktickú ukážku, ktorú si, ktorú si ukážeme v rámci prostredia Google Ads. V tejto ukážke vám predvedem, ako vytvoriť novú kampaň v rámci účtu Google AdGrants. Po tom, čo sa do účtu Google Ads prihlásite, pokiaľ sa jedná o nový účet, uvidíte niečo také, ako vidím teraz ja, nie sú tu žiadne kampane a teda logickým prvým krokom je vytvoriť novú kampaň. Novú kampaň môžete vytvoriť jednoducho kliknutím na nová kampaň. Následne uvidíte obrazovku, kde uvidíte niekoľko možností, respektíve niekoľko cieľov, ktoré vaša kampaň môže mať. Pokiaľ nemáte žiaden špecifický cieľ, odporúčam vám vybrať tú poslednú možnosť, ktorá je teda vytvoriť kampaň bez zvoleného cieľa. Následne uvidíte viacero možností typu kampane, nakoľko tieto možnosti sú totožné v komerčnom účte a v účte Google Ad vidíte všetky možnosti, pričom ale v účtoch Google Ad Grants je možné zvoliť iba, iba, prvú možnosť, čo je vyhľadávacia kampaň. Pokiaľ by ste zvolili iné kampane, síce vám ten systém dovolí tú kampaň vytvoriť, ale by sa vôbec nezobrazovala. To znamená, vždy musíte vyberať prvý typ, čo je vyhľadávacia kampaň. Následne vlastne musíte zadať to, čo má byť cieľom, respektíve čo chcete sledovať touto kampaňou. My v rámci tejto prezentácie si zvolíme tú prvú možnosť, čo sú návštevy webu a budeme teraz simulovať, že chceme prezentovať web TechSub Slovensko. Je teda potrebné, aby ste si skopírovali vašu webovú adresu a následne kliknete na pokračovať. V druhom kroku je potrebné zadať názov vašej kampane. My budeme vytvárať brandovú kampaň. To znamená kampaň, v, v ktorej budeme cieliť na samotnú značku. Nazveme si ju teda napríklad brand. Samozrejme, je na vás, ako si kampaň pomenujete. Malo by to byť niečo, čo vystihuje podstatu tej kampane. A v ďalšom kroku vidíte, že je tu viacero možností sieti. Je tu vyhľadávacia sieť, je to aj obsahová sieť. Opäť obsahová sieť nie je prístupná pre kampani Google AdGrants. Z toho titulu musíte e, kliknúť na toto pole a teda ako keby odznačiť túto možnosť. A takisto v rámci vyhľadávacej siete pre AdGrants účty nie je možné cieliť na partnerské weby. To znamená, musíte aj túto e, možnosť odznačiť. Pokiaľ si kliknete sem na ďalšie nastavenia, vidíte tu možnosti ako napríklad dátum spustenia a ukončenia kampane. Môžete si prostredníctvom týchto nastavení vytvárať dynamické kampanie, prípadne definovať vlastný časový rozvrh. Ak chcete napríklad, aby kampane bežali iba počas pracovných dní alebo iba pracovného času napríklad, tak to tu môžete definovať. Pokiaľ to necháte takto, tak vlastne kampane budú bežať non-stop od dnešného dňa až pokým sa túto kampaň nerozhodnete zastaviť. Následne je tu možnosť vybrať geografické cieľenie. Opäť jedno z podmienok Google Ad je to, že nemôžete cieľiť na všetky krajiny a územia, musíte cieľiť iba na tie krajiny, respektíve mesta, územia, kde vaša organizácia nejakým spôsobom pôsobí. Nakoľko ideme pripravovať kampaň pre TechSoup Slovensko, môžeme cieľiť na celé Slovensko. Pokiaľ by ste chceli cieľiť iba na konkrétne mesta, môžete tak urobiť pozoranie tejto možnosti. Google vám takisto dáva možnosti cieľenia na konkrétnych, či už ľudí, ktorí, ktorí sa zdržujú v tejto oblasti, alebo ľudia, ktorí napríklad majú záujem o tieto oblasti a podobne. Ja odporúčam ponechať tieto odporúčané nastavenia. Ďalším krokom sú jazyky. Ako vidíte, tým, že som vlastne zacelil na Slovensko, dáva mi to tu odporúčané tri jazyky, a to je slovenčina, angličtina a čeština. Pokiaľ by ste chceli cieliť napríklad na, na, jazyky národnostných menšín, môžete si tento jazyk pridať. Jednoducho kliknutím sem, ja napríklad pridám maďarčinu napríklad. Čo je ešte možno dôležité povedať, že tieto jazyky sú vlastne jazyky, v ktorých majú užívateľia nastavený ich internetový prehliadač. To znamená, nemusíte to vždy zhodovať s jazykom, ktorým tí, tí ľudia reálne hovoria. Pokiaľ nezrváte žiaden konkrétny jazyk, bude, budú kampane cieľané na všetky jazyky. V tomto ďalšom kroku si môžete definovať publika. Pri štandardných komerčných účtoch by ste napríklad tu vedeli cieliť na ľudí, ktorí na vašej stránke v minulosti boli a podobne. Nakoľko však táto možnosť v rámci účtu Google AdGrants nie je prístupná, túto, túto možnosť môžete preskočiť a prejsť na ďalšie nastavenie, ktorým je vlastne rozpočet. Pri rozpočte by som rád povedal to, že v rámci účtu Google AdGrants máte k dispozícii 329 dolárov denne. Predpokladám však, že, že budete nastavať viacero kampaní a preto nie je vhodné celý rozpočet využiť len na jednu kampaň. Ja napríklad zadám rozpočet 50 dolárov. Samozrejme, ten rozpočet je možné aj neskôr upravovať, to znamená, aby vám teda ten rozpočet na tú kampaň nestačil, je možné ho neskôr zvýšiť alebo znižiť, ako potrebujete. Ďalšia možnosť sa volá teda ponuky, ale reálne teda ide o, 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 o stratégie ponúkania cien. Ja som v podstate už v priebehu tohto videa spomínal, že v rámci programu Google AdGrants existuje niekoľko možnosti, ako stanovať, stanovať tú cenovú stratégiu. Ako vidíte, základne tu máme stanovenú teda túto stratégiu kliknutia. My si ale môžeme manuálne zvoliť aj inú stratégiu. Moje odporúčanie je používať vždy automatické stratégie ponúkania cien, čo sú teda buď možnosť maximalizovať komerzie, alebo cieľová cena za akvizíciu. Hej, pre jednoduchosť v tomto kroku zvolíme túto možnosť maximalizovať konverzie. V praxi to znamená to, že nebudeme manuálne nastavovať naše, naše cenové ponuky, ale necháme to na Google algoritmus, nastavíme meranie konverzií a vlastne tento algoritmus podľa toho, ktoré publiká funguje najlepšie, ktoré kľúčové slova funguje najlepšie, tak bude ten algoritmus automaticky za nás nastavovať cenové ponuky. Ak chceme vidieť nejaké pokročové nastavenia, klikneme sem. Tu vieme definovať teda konverzné akcie, prípadne nastavať to, či chceme, aby Google automaticky zobrazoval najlepšie fungujúce reklamy, alebo či chceme reklamy, aby sa zobrazovali nejako rovnomerne a podobne. Ja odporúčam opäť nechať to, nechať to na tejto možnosti a nechať Google, aby, aby nám s touto optimalizáciou pomohol. V tejto ďalšej sekcii definujeme rozšírenie reklamy. V rámci účtu Google Ad Grants je potrebné vytvoriť minimálne dve rozšírenia o podstránky. To sa vytvára v rámci tejto možnosti. Ako vidíte, my tu ešte žiadne nemáme vytvorené. Klikli by sme sem a vytvorili by sme rozšírenie o podstránku. Ak napríklad máte telefónne číslo, ktoré chcete takisto zobrazovať v rámci reklam, urobili by ste to tu. Pre jednoducho z účtu my tieto rozšírenia nebudeme teraz vytvárať. Klikneme na uložiť a pokračovať. No ja tu, ja tu v podstate teraz neviem uplatniť túto cenovú ponuku a to z toho dôvodu, že nemám vytvorené ešte meranie konverzií, prejdem preto na, na túto možnosť a kliknem uložiť a pokračovať. Teraz sa nachádzame na druhom kroku zo štyroch a tento druhý krok spočíva v nastavení reklámnych skupín. Prvá vec, ktorú musíme urobiť, je zarať názov tejto skupiny, nakoľko sa jedná o brandovú kampaň. Môžeme to napríklad nazvať TechSoup, čo je samotný brand. To znamená, že v tejto reklamnej skupine budeme mať kľúčové slova podobné, respektíve súvisiace s ich, ich samotnou značkou. Následne stanovíme cenovú ponuku, ktorá môže byť pri, pri, manuálnej, pri teda manuálnej cenovej stratégii maximálne 2 doláre. Keďže chceme maximalizovať počet zobrazení, dám to, dám to hneď na tie 2 doláre. a následne to máme kľúčové slova. To znamená, je potrebné vybrať, na aké slova chceme, aby sa naše reklamy zobrazovali. Keďže som v prvom kroku zadal už teda našu webovú stránku, Google automaticky e, nám odporúča niektoré kľúčové slova, ktoré sú prebraté z tejto stránky. To znamená, my nemusíme ako keby od začiatku tie slova vymýšľať. Stačí, ak... E, či už akceptujeme tieto slova, alebo ak sú tu nejaké napríklad staré, tak jednoducho ich, ich vymažeme. Ak tu sú nejaké značky, ktoré by sme, na ktoré by sme nemali cieť, môžeme to takto jednoducho vymazať. Upravíme to. Text sú by jednoslovné kľúčové slovo, ktoré by určite takisto nemalo byť. A ako vidíme, všetky ostatné kľúčové slova sú, sú, minimálne dvojslovné, takže to je, to je v poriadku. Samozrejme, keď vytvárate inú ako brandovú kampaň, je, je vhodné si najprv tie kľúčové slova rozmyslieť, urobiť si ich zoznamy v nejde napríklad v Exceli a jednoducho si ich sem prekopírovať. V rámci účtov Google AdGrants by ste mali mať teda minimálne dve reklamné skupiny v každej kampani. To znamená, že v tomto prvom kroku sme vytvorili prvú skupinu a následne je potrebné vytvoriť aj druhú skupinu. Opäť pre jednoduchosť, ja, ja to v podstate nechám pri tejto jednej skupine, vám ale treba odporúčam vytvoriť minimálne dve. V tretom kroku e, vytvárame samotné reklamy, teda texty, ktoré sa zobrazujú v rámci výsledkov vyhľadávania Google. Opäť v rámci programu Google Ad Grants je podmienka taká, že musíte vytvoriť minimálne dve reklamy e, v rámci každej reklamnej skupiny. A tá reklama sa skladá z troch nápisov a z dvoch popisov. Vy priamo ako tie, tie reklamné texty sem vpisujete, v pravej časti obrazovky vidíte, že Google vám priamo ukazuje, ako tá reklama bude vyzerať napríklad na odbornom zariadení alebo na, na počítači. Ja v podstate, keďže ideme teda reklamovať značku TechSub Slovensko, môžeme napríklad prvý nápis dať priamo názov značky to ešte musím teda povedať, sú tu určité limity. To znamená, pre nadpisy platí limit maximálne 30 znakov, vidíte, koľko máte využitých a pre popis je to 90 znakov, rátajú sa tam aj medzery. Druhý nadpis môže byť napríklad ich web. Samozrejme, ja vám opäť odporúčam tieto texty si pripraviť dopredu, nevytvárať ich, nevytvárať ich takto za behu, ale naozaj ich už mať vytvorené, jednoducho to len sem prekopírovať. Na tretí nadpis môže byť napríklad prihláste sa. Hej. Samozrejme, odporúčam vytvárať dlhšie nadpisy. Čím bližšie k tým 30 znakom, tým obvykle lepšie. Následne v podstate tu definujete, kam tá reklama má smerovať. My, môžeme, my, to môžeme nechať takto, to znamená, táto reklama bude smerovať priamo na našu homepage. A následne popisy. Tie popisy môžeme Môžeme či už prebrať zo stránky napríklad do sekcie O nás, alebo tieto nadpisy si môžeme samozrejme vytvoriť. Ja preberiem to, čo už máme na stránke. Toto môže byť napríklad prvý popis a druhý popis môže byť napríklad nejaká výzva na akciu, napríklad vytvorte si... Váš účet ja, ešte dnes. Hej. Je vždy je vhodné v rámci tých popisov ako keby vyzvať toho človeka na nejakú, nejakú ďalšiu akciu, to znamená to, čo na tej stránke môže zistiť, vykonať a podobne. Ja to teraz uložím. No, ako vidíte, máme tu takúto hlášku, kedy nám vlastne Google hovorí to, že, že kampaň sa, sa pravdepodobne nebude zobrazovať, pretože tam je malá návštevnosť. Tá malá návštevnosť tam z toho titulu, že ja som tu zaradal naozaj iba ich brandové kľúčové slova, ktoré jednoducho nie sú vyhľadávané dostatočne často. To znamená, ak uvidíte takúto hlášku, odporúčam vám prejsť do toho e, druhého kroku a jednoducho zarať tam viac kľúčových slov. To nakliknete kliknite sem na, na opraviť. A priate si nejaké všeobecnejšie kľúčové slova, napríklad neziskové organizácie. Alebo napríklad Google pre neziskové organizácie. Ja viem, že to sú kľúčové slova, ktoré sú vyhľadávané častejšie. Sice stále tu máme nízky odhad, ale verím, že, verím, že nám to pôjde uložiť. Po tom, čo sme do kampane pridali ďalšie kľúčové slova, tak aby sa kampaň zobrazovala častejšie, vidíme, že systém nám umožnil kampaň uložiť. Sice stále vidíme, že tu je nízka návštevnosť, čo sme aj očakávali, nakoľko táto značka nie je príliš často vyhľadávaná. Samozrejme, pokiaľ vy vytvárate kampaň na nebrendové kľúčové slova, napríklad čo týka darovania a podobne, tá návštevnosť je rádovo vyššia a na takýto problém pravdepodobne ani nenarazíte. Každopádne v tomto poslednom kroku je teda vhodné skontrolovať si, či vaše kampanie sú vyhovujúce, či cielite na dobrú krajinu na kombináciu teda jazyka, krajiny, či, či ste spokojní s rozpočtom a podobne. Pokiaľ je všetko v poriadku, kliknite na Zverejniť. A v tomto momente ste vytvorili prvú kampaň. Kampaň vidíte tu vľavo, vidíte, že tam je jedna reklamná skupina. Opäť iba opakujem, že v rámci programu Google AdGrants by ste mali vždy vytvárať niekoľko reklamných skupín a v rámci každej minimálne dve reklamy. V princípe ale e, takto nastavená kampaň sa už začne zobrazovať. Reklama musí byť schválená, to schválenie trvá obvykle niekoľko minút až niekoľko hodín a po schválení reklamy uvidíte tu teda, e, teda vedľa reklamy status schválená reklama sa začne zobrazovať a začnete zbierať údaje o kliknutiach, zobrazeniach a podobne. Aby sme si zhrnuli, čo sme sa počas tohto videa naučili, program Google AdGrants je určený pre neziskové organizácie v Čechách a na Slovensku. Tento program je možné aktivovať cez účet Google pre neziskové organizácie. V rámci tohto programu získavate reklamný kredit, ktorý je vo výške 329 dolárov denne, respektíve 10 000 dolárov mesačne v rámci tohto kreditu, respektíve kredit, môžete použiť na promo vašej organizácie. Je možné promovať väčšinu, väčšinu teda vašich programov a aktivít. Sú to však niektoré výnimky a sú tu takisto pravidlá, ktoré je potrebné dodržiavať, aby ste predišli možnej deaktivácii vášho účtu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.